Povedzte nám o vašom prvom bývaní, že koľko stálo, kedy ste si ho zadovážili, ako sa vám to podarilo zadovážiť? Pred revolúciou v 89. manžel dostal z roboty byt a potom sme ho v 96. kúpili do osobného vlastníctva. A ako to fungovalo, že dostal z roboty byt? Musel podpísať zmluvu, že koľko rokov to odrobí. Koľko mu podpísal zmluvu? Asi 10 rokov sa mi zdá. To znamená, že keď podpísal zmluvu, že 10 rokov pracoval v tej firme, tak potom... dostal zmluvu, podpísal a vedľa boli kľúče položené a musel to dodržať. Ako proste tú lahotu to si musel dodržať. A čo sa stalo, keď to ľudia nedodržávali? Tak im ten byt odobrali? Neviem povedať. Vy ste to dodržali. dodržali. Neboli ten prípad, takže neviem. A potom ste ten byt museli odkúpiť, alebo ste ho dostali do vlastníctva? To sme potom odkupovali v 96., jak sa to tak hromadne robilo. Bývame tu v starom meste, jak sa to robilo hromadne, sme ho odkúpili. To vypočítali podľa metrov štvorcových a tak. A tým, že je to starý dom, ako nejaký vyše 100-ročný, tak toto bolo smiešná suma. A čo by ste odporúčili tak mladým, ako by si mohli oni nadobudnúť svoje prvé bývanie? Nie zobrať úver, ak im ho banka dá, ale to neviem, pretože zo začiatku majú nízky príjem a banku zaujímajú len tie vyššie skupiny príjmové. Taká možnosť, jak sme mali my s manželom, tak taká už asi neexistuje. Super, ďakujeme veľmi pekne, tak vám prajeme pekný deň. Ďakujem, dovidenia. dovidenia.